Keď sa hovorí o holokauste, väčšina ľudí si predstaví koncentračný a likvidačný tábor Auschwitz a Auschwitz-Birkenau. Vďaka práci historikov z dokumentačného strediska holokaustu však dnes vieme, že najviac ľudí zo Slovenska bolo zavraždených v koncentračnom tábore Sobibor. Je to medzi verejnosťou málo známy tábor. Prečo je to tak? Aj to si dnes povieme s riaditeľom dokumentačného strediska holokaustu a vedeckým pracovníkom Historického ústavu Slovenskej akadémie vied Jánom Hlavinkom. Moje meno je Veronika Homolová-Totová a toto je 24 podcast. Pán Hlavinka, vitajte. Ďakujem za pozvanie, dobrý deň. Začneme v podstate rovno asi tým obdobím teda tých transportov, to znamená marec 1942 až október 1942, kedy bolo zo Slovenska vypravených 57 transportov, z toho 38 smerovalo vlastne do Lublinského distriktu, Lublinskej oblasti a následne ďalších 19 bolo nasmerovaných do Auschwitzu. Keď hovoríme o Lublinskom dištrikte, aké koncentračné tábory vlastne do tohto okrsku spadali? Lublínsky dištrikt je jedna, bol jedna z administratívnych oblastí tzv. generálneho gubernátu. To bol e, názov e, veľkej časti okupované, nacistami okupovaného Polska. Čiže Lublinský dištrikt si treba predstaviť ako jeden z, z veľkých regiónov. My by sme našim jazykom povedali vyššiu e, vyšší územný celok. A v tomto dištrikte nacisti sa rozhodli urobiť jednak viacero koncentračných a pracovných táborov a zároveň postaviť vyhľadzovacie tábory pre likvidáciu židovského obyvateľstva. To znamená, keď sa pýtate, aké tam boli, tak boli tam hlavne tie dva typy, koncentračné a pracovné tábory a potom vyhľadzovacie tábory. A také tie najvýznamnejšie z tých koncentračných bol samozrejme tábor Majdanek. On sa tak nazýval ľudovo a do dneska to tak ostalo. Je to koncentračný tábor na predmestí samotného Lublinu, obrovský, ktorý aj dneska ešte do veľkej miery intaktne je zachovaný a je tam muzeum a potom bolo niekoľko pracovných táborov, napríklad v Poňatovej, v Trávnikách, v Krašniku. A vyhľadzovacie tábory, to sú vlastne tábory Belžec, Sobibor a potom mimo Lublinskej oblasti postavený, ale blízko nej tábor Treblinka. Uh -huh. A Sobibor, keď teda hovoríme o sobibore, ako mieste, kde zahynulo najviac ľudí vyvezených zo Slovenska, kde sa vlastne nachádzal? Sobibor sa nachádza úplne na východe e, Lublinskej oblasti a zároveň e, tedy okupovaného e, polského územia, e, veľmi blízko bieloruských hraníc. Keď tam idete dnes, e, tak sa vám môže stať, že váš mobilný telefon e, začne prijímať e, signál cez bieloruské e, bts a Uh, je to proste už úplná tá hraničná zóna s Bieloruskom, dokonca tam bežne stretnete už pohraničnú stráž. Ja som teda bol naposledy, keď uh, situácia bola ešte uh, iná v roku 2017, uh, takže teda bola mierová situácia v, v Európe, tak uh, tá, už vtedy sme boli kontrolovaní pohraničníkmi. Uh -huh. Aký veľký ten tábor vlastne pôvodne bol? Pre koľko ľudí mal slúžiť? No Vyhľadzovací tábor Sobibor bol výrazne menší ako napríklad e, spomínaný Auschwitz. A to vychádzalo z toho, že to bol len vyhľadzovací tábor. To nebol koncentračný tábor, čiže tam si treba predstaviť e, zariadenia, ktoré mali slúžiť len na účel zavraždenia veľkého počtu obeti v priebehu. Čiže tí ľudia tam vôbec neboli ubytovaní, oni vlastne prišli a mali byť hneď zavraždení? Tak, absolútna väčšina privezených mala byť zavraždená do niekoľkých hodín od momentu, kedy vstúpili na pôdu tábora. Bola iba veľmi malá skupina tzv. pracovne nasadených Židov po nemecky Arbeitsjuden, ktorých držali v časti tábor 1 na to, aby triedili osobné veci zavraždených obetí, tieto balili, a následne boli odosielané do e, nacistického Nemecka. A potom bola ďalšia skupina pracovne nasadených, e, ktorá mala e, názov Zonderkomando, čiže zvláštne komando, ktorú držali v podtabore 3, e, ktorá sa mala zaoberať e, a zaoberala sa vlastne manipuláciou s telami e, obetí, to znamená vyberaním tiel z plynových komor, e, Prehľadávaním ich telesných otvorov, kvôli hľadaniu cennosti, následne pochovávaním do masových hrobov v neskoršom období pálením e, tel obeti. E, bavíme sa iba o niekoľkých stovkách osôb dokopy, ak, ak hovoríme o obidvoch skupinách pracovne nasadených Židov, s tým, že tie dve skupiny sa nikdy nesmeli stretnúť, pretože tá skupina tzv. zvláštneho komanda, zonderkomanda z tábora 3, kde prebiehala fyzická likvidácia, mala vlastne kompletnú informáciu o tom, čo sa deje. To neznamená, že Židia z tábora 1 ju nemali, ale podľa logiky fungovania tábora tie dve skupiny museli ostať prísne oddelené, čo sa vlastne nacistom podarilo až do samotného záveru tábora dodržať. Uh -huh. Ja sa ešte troška vrátim. Na začiatku som vlastne hovorila, že tých transportov bolo 57 celkovo a 38 išlo do Lublínskej oblasti a 19 vlastne do Auschwitzu. Kto rozhodoval o tom, kam vlastne tí slovenskí židia majú ísť? Prečo to bol najskôr teda Lublínska oblasť a potom následne Auschwitz? Uh, to nebolo chronologické, uh -huh. že, by, že by tie oblasti nasledovali po sebe. Uh -huh. V skutočnosti to bolo tak, že Slovenské transporty boli odosielané niektoré do Auschwitzu a niektoré do Lublinskej oblasti aj s rozdielom jedného dňa. Uh -huh. To znamená napríklad prvý slovenský transport 999 mladých žien, s ktorými bol deportovaný jeden lekár z 25. marca, ten šiel do tábora Auschwitz. Ale už následne druhý transport, ktorý odišiel 27. marca, to boli transport tisíc mladých mužov práve do tábora Majdanek v Lublinskej oblasti, čiže niekedy je tam vyslovene striedanie, niekedy je séria transportov, ktorá ide len do Lublinskej oblasti. Rozhodovali o rozdelení toho, kam ten transport pôjde, rozhodovala nemecká strana. a to súviselo s, s, kapacitami aj na železnici, aj s kapacitami tých, nazvem to, perzekučných lokalít, alebo vyhľadzovacích lokalít. Napríklad je vysoko že keby v lete 1942 nacisti nezačali opravovať trať železničnú, ktorá viedla k Sobiboru, tak by do Sobiboru išlo viac slovenských transportov, ale vzhľadom na to, že nastali opravy e, trate železničnej, ktorá bola základným logistickým prvkom tej mašinérie. tak slovenské transporty od 14. júna 1942 išli všetky do e, Auschwitzu. Mhm, chápem. A keď sa teda vrátime k Sobiboru, bol to vyhlazovací tábor, ako ste teda povedali. A napriek tomu podarilo sa niekomu prežiť, alebo tí, ktorí prežili, teda patreli do jedného z tých komand, o ktorom sme teraz hovorili. Podarilo sa prežiť malej skupine bývalých pracovne nasadených židov z toho, z tých, tá, z toho tábora jeden, to, to znamená z tej skupiny, ktorá pracovala s majetkom obeti a podielala sa teda na triedení a opravách vecí a tak ďalej. A to z toho dôvodu, že 14. oktobra 1943 v rámci tejto skupiny bolo, vlastne bolo zorganizované povstanie, ktoré bolo aj uskutočnené v ten deň. A zhruba 300 osôb po tomto povstaní z tábora ušlo, ale iba 60 sa podarilo prežiť do konca e, druhej svetovej vojny a holokaustu. Potom vieme ešte o e, niekoľko málo ktorí vlastne táborom len e, ako keby prešli a boli na rampe tábora e, krátko po príchode selektovaní a e, poslaní do iných e, pracovných táborov. To sa robilo veľmi sporadicky a takých ľudí bolo veľmi málo. Máme jedného takéhoto zo Slovenska. Presne na toho som sa chcela opýtať, že vám sa vlastne podarilo zistiť, že existuje človek, ktorý teda prežil a Sobibora pochádzal zo Slovenska. Povedzme si teda o ňom niečo bližšie. Áno, ten príbeh bol dlho bezmenný lebo existovalo svedectvo a existuje svedectvo tohto človeka napísané ešte v roku 1943 ako taká výpoveď v slovenčine aj v nemčine, ktoré sa nachádza už vo viacerých archívoch. To znamená, vieme, že bolo posielané ešte v čase vojny na rôzne svetové strany, aby bola informácia o tom, že aj takáto takýto tábor existuje. Podarilo sa mi spojiť teda výpoveď jedného konkrétneho preživšieho s týmto konkrétnym dokumentom, takže dneska vieme, že ide o Jozefa Šnicera, ktorý pochádzal zo Sabinova na východnom Slovensku, bol spolu s manželkou, švágrom, sestrou a ich deťmi deportovaní v transporte, ktorý odišiel 22. mája 1942 cez Prešov do Lublinskej oblasti. Celá rodina spolu s ďalšími sabinovskými židmi a židmi z okolia Sabinova bola následne dizlokovaná nacistami do geta v obci Rejoviec a odtiaľ Neskôr deportovaná do Sobiboru. Ehm, manželka Jozefa Šnícara Margita, jeho sestra a ich jedno dieťa ehm, boli na rampe tábora Sobibor určené na fyzickú likvidáciu a krátko po príchode transportu zavraždené. Samotný Jozef Šnícar spolu so svojím švágom a. Jeho synom boli vyselektovaní spolu s ďalšími asi 150 židmi a odvedení do pracovného tábora Krichov. To bol tábor v blízkosti Sobiboru, jeden zo série pracovných táborov, ktorých väzni sa zaoberali odvodňovacími prácami. Oni boli so Sobiborom veľmi úzko prepojené tieto tábory, lebo samozrejme, že v podmienkach, akých fungovali tí ľudia, veľmi rýchlo oslabli, boli tam infekčné choroby, čiže následne veľká časť tých väzňov bola po selekciách posielaná naspäť do Sobiboru a tam boli zavraždení. Čiže môžeme hovoriť o takom nejakom dočasnom pracovnom nasadení pred zavraždením. Avšak Jozefovi Šnicarovi sa podarilo z ujsť a dostať na Slovensko. Takže on neušiel počas toho povstania? Nie. Jozef Šnicer v skutočnosti v Sobibore bol iba niekoľko hodín. Prebehla selekcia. Po selekcii bol vyvedený spolu so 150 uh -huh. väzňami do tábora Klichov. Tam bol väznený a v roku 1943 otial, utiekol. Uh -huh. Pričom jeho švagra a jeho synovca, ktorí tam boli s ním nacisti sa vraždili. To znamená, on ostal sám z celej deportovanej e, rodiny. Dostal sa na Slovensko a v Kešmarku, kde sa ukryl, nie v Sabinov, ale v Kešmarku e, v podstate spísal alebo dal výpoveď, ktorá bola spísaná e, a následne ako prameň odoslaná. Podobne ako napríklad správa vrbu Veclera, alebo e, svedectvo Dionyza Lenarda určená na to, aby sa šírila informácia, čo sa deje. Uh -huh. A on potom zostal na Slovensku ešte teda počas vojny? Zostal na Slovensku. Ten osud je dosť dramatický, veľmi podobný na iné osudy židov ukrývajúcich sa pod falošnou identitou v priebehu ľudackej, existencie ľudackej Slovenskej republiky. Prežil aj povstanie v ukrytoch. V podstate, pokiaľ viem, po vojne sa vysťahoval do Spojených štátov amerických. A žiaľ, ja som ho už nezastihol medzi živými, ale existuje jeho svedectvo natočené Spielbergovou mm -hmm. nadáciou, ktoré je video záznamom a ktoré keď si zanalizujete, tak vidíte, že to je autor prameňa tej správy. správy. Mm -hmm. Chápem. svedčila na nejakých súdnych procesoch potom po vojne? Uh... Nevidel som svedectva na súdnych procesoch, videl som jeho zapísaného ako svetka uh -huh. na rôznych umrtných listoch, ktoré boli vydávané po druhej svetovej vojne osobám, ktoré zahynuli v gete rejoviec slovenskými úradmi, uh -huh. československými úradmi na Slovensku, pretože on bol priamým svetkom smrti niektorých osôb. Chápem. A spomínali sme vlastne to povstanie v Sobibore, čiže dá sa povedať, že tábor ako taký fungoval vlastne od mája 1942 do jesene 1943, kedy to povstanie vypuklo. Vieme o ňom povedať niečo bližšie, kto bol vlastne tým iniciátorom a ako, ako to den dopadlo? E, áno, vieme, to povstanie pomerne presne popísať vzhľadom k tomu, že priami svetkovia toho povstania prežili. Tu treba ešte povedať, že to nebol jediný pokus o povstanie, ktorý v histórii tábora bol. Bolo viacero pokusov aj o útek a možno aj o organizované povstanie, ktoré sa však nacistom podarilo odhaliť, napríklad v tábore 3 v tom, kde bolo to špeciálne tzv. väzenské komando, ktoré sa zaoberalo narábaním s telami, sa našiel počas archeologických vykopávok tunel, ktorý si väzni kopali, ktorí sa chceli podkopať vlastne mimo tento, túto sekciu tábora a dostať sa von za oplotenie. Bo, nacisti na to prišli a vyvraždili v jeden deň celú e, skupinu e, tam nasadených väzňov. E, bola skupina holandských židov, ktorí e, sa pokúšali organizovať masový útek. Tí boli takisto v roku 1943 odhalení a boli všetci popravení. Bolo viacero e, dokonca e, verzii ako by to povstanie, ktoré nakoniec e, bolo uskutočnené, malo vyzerať. Ale tam e, treba povedať, že kľúčovú úlohu zohral faktor, že v, asi v septembri 1943 boli do Sobiborského tábora privezení v transporte e, Židia, ktorí boli väznení v Minskom gete, čiže v Bielorusku e, dnešnom. A medzi nimi bola veľká skupina mužov, ktorí boli predtým aj voj nasadení v radoch Červenej armády na východnom fronte. Čiže boli to vlastne frontoví vojaci. A z faktu, že títo ľudia mali vojenskú skúsenosť, mali skúsenosť so zabitím iného človeka, teda nemali z toho strach a vedeli to urobiť, vyplýva aj to, že oni keď znovu s určitou dávkou šťastia alebo proste v rámci okolností boli vyselektovaní medzi Arbeid Juden, pretože bola možnosť, že by išli takisto priamo do plynovej komory a zorientovali sa v podmienkach Sobiborského tábora, o čo ide, ako funguje a tak ďalej, tak z tohto faktu vyplýva, že tá, toto bola určujúca skupina, ktorá vypracovala tzv. vojenský plán toho, povstania. Viedol ju a nakoniec aj e, celé povstanie viedli dvaja muži. Jeden e, bol e, Alexander Aronovič Pečerský, ktorý bol e, členom tej skupiny bývalých sovietských vojakov. A druhý bol Leon Feldhandler, to bol e, veľmi vážený väzeň e, medzi tými Arbeitsjuden, ktorý už bol dlhšie obdobie v Sobiborskom tábore, bol to polský Žid. Vlastne títo dvaja, Pečersky a Feldhändler, zorganizovali ako keby celý plán povstania, pričom Pečersky mal na starosti tú vojenskú alebo e, likvidačnú časť. A spojila sa v nich ako keby miestna znalosť a dajme tomu tá schopnosť vojenská. A to odhodlanie, na to odhodlanie odvoje, to bolo treba aj určite. Odvaha. No a e, ten priebeh bol mm, taký, že oni využili fakt, že nacisti sa obohacovali z majetku e, obeti. E, to znamená, e, v tábore 1, kde, kde, sa triedil majetok, bolo niekoľko dielní, ktoré ešte opravovali niektoré zvršky, e, topánky a tak ďalej a zároveň pôsobili pri ohodnocovaní a triedení. A oni, tí povstalci, vlastne pracovali s tou chamtivosťou a za, postavili to na tom, že volali tých jednotlivých príslušníkov SS, kľúčových do tých dielní na vyskúšanie napríklad koženého kabáta, ktorý by mohol dotyčnému ako padnúť. padnúť. Pričom keď daný... Príslušník SS tam vstúpil, čakala ho tam skupina týchto povstalcov, ktorí ho na mieste zabili, ale tak, aby to bolo v čo najväčšej tichosti. Počítali s tým, že počet SS-akov, ktorí mali veľiace hodnosti, bol veľmi nízky v Sobibore. V skutočnosti ostrahu tábora robili dobrovoľníci z radou naverbovaní z radov bývalých sovietských vojakov, teda vojnových zajacov, ktorých Nemci volali travníky mener, pretože v tábore travníky ich svičili na službu v týchto vyhľadzovacích táboroch, čiže títo tzv. muži strávnikov, nosiaci čierne uniformy, neboli Nemci a mali na starosti ochranu alebo strážnu službu v tábore po jeho perimetrii na strážnych väžiach a tak ďalej, plus asistovali pri tom vyhľadzovacom procese. Ale samotných príslušníkov SS, ktorí by zároveň mali veliace, bolo nejak 20 až 30, pričom v deň, keď postane vypuklo, mnohí boli na dovolenke. Mhm. Čiže preto oni vlastne sa snažili zlikvidovať najprv tú veliacu zložku a potom premôcť na určitom úseku tú ostrahu. Podarilo sa im takto v toho 14. oktobra 1943 zabiť, myslím, 10 a ťažko zraniť jedného e, príslušníka SS. E, úplne všetko nevyšlo, ako chceli. E, začala sa streľba, teda prezradilo sa to trochu skôr, ako mysleli, ale e, tá veľká masa e, väzňov sa vlastne vrhla na určitý úsek e, oplotenia a podarilo sa im preraziť s tým, že bolo treba ešte prekonať minové pole, cez ktoré takisto už utekali do okolitých lesov, lebo treba povedať, že Sobibor je v zalesnenej oblasti práve veľmi odľahlá zalesnená oblasť, ktorá, to, čo vlastne slúžilo na to, aby bol čo najďalej od možných svetkov. Mm -hmm. no, je pravda, že, že ten nacistický bezpečnostný aparát sa rýchlo zmobilizoval. Začala obrovská akcia. Strašne veľa z tých väzňov, ktorí ušli vlastne nacisti do niekoľkých dní chytili, zabili a ako hovorím, podarilo sa prežiť asi 60 priamým účastníkom. O Sobibore sa toho naozaj hovorilo veľmi málo, práve pretože ten tábor bol aj teda po tomto povstaní zlikvidovaný, nacisti zlikvidovali všetky informácie, ktoré teda v nejakých kartotékach mali. A jedna z tých vecí bola aj to, že sa v Tedy, keď sa o tom aj začalo povedzme, pred tými 15 rokmi aj na Slovensku hovoriť, uh, hovorilo, že sa nezachovali fotografie, alebo veľmi máličko fotografií zo Sobiboru. Ale pred dvomi rokmi sa podarilo nájsť sériu ďalších fotografií. V pozostalosti práve, myslím, že to bol zástupca veliteľa a tábora Sobibor, ktorý bol práve počas toho povstania tam vlastne aj zavraždený. A volal sa Johan Nýman. Áno. Uh, tie fotky sa našli alebo dostali do rúk niektorých historikov trošku skôr ako pred dvoma rokmi. Oni pred dvoma rokmi boli viac menej zverejnené, ale myslím, že ten nález a, a darovanie prebehlo niekedy v roku 2015. Mm -hmm. Potom prebehla dosť podrobná analýza. Je ich niekoľko sto, hovorí sa až o 300 záberoch. Ja som ich videl. Mnohé z nich teda sú veľmi dobre exponované. Sú naozaj robené veľmi kvalitne. Asi treba povedať, kto bol Johan Nýman, aby sme no. trošku ten kontext objasnili aj tých fotiek. Johan Nýman bol naozaj zastupca veliteľa tábora Sobibor. Bol to nacista telom a dušou. V čase, keď ho zabili, mal 30 rokov. On sa narodil v roku 1913. Otec bol farmár. On sám bol maliar izieb. Um, ale um, veľmi skoro vstúpil do NSDAP aj do SS a začal, ak, začal svoju kariéru ako um, strážnik v koncentračnom tábore, v, konkrétne v koncentračnom tábore, myslím, Esterwegen, niektorý je niekde pri holandských hraniciach, potom v Sachsenhausene a potom, uh, a to je dôležité, um, pôsobil v akcii Eutanázia. T4. T4, áno, jej kodové označenie bolo T4. Bola to akcia, ktorá začala v roku 1939, trvala zhruba do roku, myslím, 1941, počas ktorej časť nacistického bezpečnostného aparátu v niekoľkých tzv. sanatóriách fyzicky likvidovala duševne a telesne postihnuté osoby. Z radov Nemcov, obyvateľov Nemecka, pretože sa aplikovala to, čo Nemci, teda nacisti, volali, že rasová hygiena. To znamená, oni tieto osoby považovali za nehodné života. Áno, náš dokumentárny Ahoj. film, ktorý o tom hovorí, sa presne volá Nehodný života. Boli sme nakrúcať v Hartheime zhodovo. Áno, Hartheim bol jedno z týchto uh, sanatórií, kde či už uh, injekciami alebo potom plynom, mm. uh, teda oxidom uholnatým, pokiaľ viem, uh, vraždili uh, týchto handikepovaných. A uh, Niemann pôsobil v Grefeneku. Mm -hmm. Mal na starosti dokonca aj manipuláciu s telami zavraždených a ich spaľovaním. Čiže, čo treba povedať, v akcii T4 sa vycvičila absolútna väčšina páchateľov, ktorí neskôr pôsobili v Belžeci, v Sobibore a v Treblinke. Oni niektorí dokonca kolovali cez tieto tábory, tak Nímanové prvé pôsobisko bol Belžec a až z Belžecu bol presunutý do Sobiboru, kde už na základe svojej predchádzajúcej tzv. služby v Estervegene, Sachsenhausene, Gefeneku dosiahol pozíciu zástupcu veliteľa. Um, tie fotky sú jeho osobné fotky. Sú to fotky, na ktorých on uh, pozuje s inými ss -akmi, a nielen ss -akmi, ale aj tzv. travníky mener uh, aj v Sobibore. Oni sa fotili na miestach, ktoré hm, povedzme ne, považovali za také, ktoré ne, nevyzradzajú tajomstvo, ale z niektorých fotiek je vidieť stavby, alebo v pozadí stavby, o ktorých vieme, že už boli súčasťou toho mechanizmu vraždenia. Vidieť oplotenie, vidieť tváre veľmi dobre exponované. Napríklad vidieť Ivana Demiňuka, ktorý bol dlhé roky súdený a sa pochybovalo, či bol v Sobibore. On tvrdil, že nebol, tak je ho tam vidieť. Um, to znamená, sú to veľmi vážne fotky, pretože do ich nálezu sa pracovalo s nákresmi, schémami, či už na základe pamäti. Preživších. preživších, to bolo hneď v tom prvom období, keď prebiehali povedzme justičné kroky vo vzťahu k tomuto, tomuto miestu zločinu, alebo s plánmi, ktoré odhalil archeologický výskum. Ale to sú všetko veci, ktoré vyžadujú proste predstavivosť, kdežto vy už vidíte na fotografiách budovy. No a tie dva albumy a, ktoré vlastne stvoria gro tej zbiarky fotiek, a, boli poslané po Nímanovom zabití v povstaní rodine, ktorá ich približne v čase, ako som hovoril, a, dala k dispozícii a, historikom. Mm. Prečo sú so vlastne nazisti po tom povstaní rozhodli tábor zrovnať zo so zemou a uzavriedenie pokračovať teda v jeho existencii? Tak jedna z vecí e, s veľkou pravdepodobnosťou bola tá, že e, jeden z dôvodov bol ten, že e, uniklo dosť veľa svetkov toho, čo sa deje. Mm -hmm. Druhá, oni si boli veľmi dobre vedomí, že to, čo sa tam deje, plus čo robia na iných miestach a čo tvorí vlastne náplň toho tzv. konečného riešenia židovskej otázky, že to je zločin proste absolútny, ktorý bude stíhaný, ak by k tomu došlo, ak by vojnu prehrali. To znamená, zahladzovali stopy po tomto obrovskom zločine. To je ináč veľmi ťažké urobiť. Dnes archeológia, forenzná archeológia odhalila proste základy už tých stavieb a sú svedectvá dokonca páchateľov, ktorí sa popriznavali, že tak a tak to fungovalo, ale ja som s tým nič nemal. Hej, to bola taká... Hej, alebo ak sa priznali už potom, že aj s tým niečo mali, tak zvaľovali tú hlavnú zodpovednosť potom na svojich nadriadených. No a to rozhodnutie teda po povstaní urobil samotný Heinrich Himmler, ktorý stal na vrchole tej nacistickej bezpečnostnej pyramídy a samotného holokaustu. S tým, že bola privezená skupina väzňov Streblinky, ktorí mali pod dohľadom nacistov rozmontovať príslušné budovy, vysadiť stromy urobiť mnohé opatrenia, aby to nebolo viditeľné, ľahko identifikovateľné. Ale viete, to je, bolo krátko zráke, pretože aj dneska, keď tam idete, tak vidíte, ak sa dobre dívate, alebo vám prípadne ukážu, vidíte fyzické stopy, hej, zárastený osnatý drôt mm -hmm. v kmeni stromu a rôzne iné veci, plus hovorím, bol ten archeologický prieskum, plus aj z svedectva Šnicera vieme, a nielen z tohto svedectva, že obyvateľstvo v okolí málo vedomosť, čo sa tam deje. Oni nemuseli ovládať celý mechanizmus tábora, ale oni vedeli, že to je miesto, kde židov masovo vraždia a tela pália. Bolo cítiť mm -hmm. zápach tohto západ. pálenia, mm -hmm. bo, plus časť toho obyvateľstva sa skrz zasobovanie a skrz nejakú prácu v kuchyni, uh -huh. respektíve kontakty s ukrajinskými, um, s ukrajinskými strážcami, t tak ich volali, uh -huh. aj tých, tých travníky menor. Um, dostávali sa do, dostávali kontaktu. do kontaktu, to znamená, to, znamená, um, to nebolo prakticky možné Utajiť. úplne utaviť. Uh -huh. Chápam. A napriek tomu, že teda nacisti zlikvidovali tieto stopy, zlikvidovali informácie o, alebo snažili sa o tých ľuďoch, ktorí tam teda boli zavraždení, vieme dnes aspoň odhadom povedať, koľko ľudí teda v Sobibore bolo zavraždených? Podľa posledných odhadov, myslím, že veľmi kvalifikovaných, postavených na veľmi serióznom a dlhoročnom výskume, sa to odhaduje na zhruba 180 tisíc osôb pričom si treba uvedomiť, že ten časový faktor od mája 42 do októbra 1943 do polovice októbra 43 180 tisíc osôb. A zo Slovenska? Zo Slovenska najnižší odhad 24 tisíc, najvyšší 28. Čím ďalej viac sa prikláňame k tomu e, vyššiemu číslu, e, pretože vieme, že ten... To nižšie zachytávalo len obdobie do oktobra 1942, ale potom ešte boli likvidácie táborov, v ktorých slovenskí Židia sa podobne ako Šnicer ocitali. Plus tam je otázka, či niektoré getá boli likvidované v Sobibore alebo v iných, v iných táboroch. Uh, alebo priamo na, na, mieste geta, čiže vyzerá to skôr na to vyššie uh, skôr na to vyššie číslo. Ten odhad nižší bol robený veľmi dávno. Chápem. Pán Hlomínka, ďakujem vám veľmi pekne, že ste si našli čas príznám porozprávať o tomto dôležitom miestom, mieste aj, ktoré sa teda týka priamo našej histórie, keďže to je miesto, kde teda zahynulo najviac občanov vyvezaných zo Slovenska a určite by sme o ňom mali vedieť. Ak by sa našli ešte ďalšie nové informácie, veľmi radi vás k tejto téme ešte privítame. Ďakujem, budem rád. Ďakujem veľmi pekne, že ste nás sledovali a počúvali.